Príjemný podvečer, priatelia. Po týždni sme tu opäť s našou reláciou ako ďalej so slnkom absolútne spaľovaného Liptova. No ja som osobne ešte nezažil takéto horúčavy, aké máme tu, bez kvapky dažďa. Nie, kalmem, asi pred dvomi dňami spadlo doslova asi 7 kvapky. No katastrofálne sucho. Nie som poľnohospodár, ale mrzí ma to. Dobre, nebudem skúmať, či je to matka príroda, či sa Peruna nazneva. V každom prípade to, čo sa deje, je zvláštne. Samozrejme, to je len príroda. Čo sa deje okolo nás, je ešte horšie, ale ako už sme často hovorili, to najhoršie nás ešte len čaká. Bodaj by som nemal pravdu. Uvidíme, čo na to povie náš host, prípadne môj priateľ. Ja som chcel dnešnú reláciu začať tým, že som ráno si zapol infovojnu a neviem, asi už bola len opakovačka, lebo asi majú chlapci voľno, nevadí, ale v každom prípade som zachytil tam pána Bukovského, to bolo zrejme ešte minulý týždeň odvysielané a veľmi sa mi to páčilo, pretože väčšina ľudí sa ma, aj viacerí ľudia sa ma pýtali, že aký je môj názor, či teda tá pandémia skončila alebo neskončila. Ja som môj názor budem to môžiť, potom sa pýtame aj hostia, že pandémia v žiadnom prípade neskončila, pretože jej zámer pandémie nebol, to nie je ako podľa mňa prírodný jav, je to zámer. A keďže je to zámer, tak ešte nenaplnila tie očakávania, ktoré mali, aj keď si myslím, že tá reakcia obyvateľstva bola viac než priaznivá pre tých, ktorí toto vymysleli. Ale čo je dôležité, pán Bukovský po dlhom čase, síce len na svojej stránke, ale dal takúto informáciu, ja si zacitujem. A to, o toto by ste sa mali oprieť všetci tí, a je nás vraj okolo 50% na Slovensku, na čo som dosť hrdý, lebo si myslím, že sú krajiny, ktoré sú na tom oveľa, oveľa horšie. To znamená, 50% obyvateľov Slovenska sa nedalo zaočkovať. To ja považujem za dobrú správu. Nie mi ľúto tých 50, ktorí sa dali. No ale teraz prečítam to, to je záver toho, čo pán Bukovský pustil do éteru. Čítal štúdiu Weill Cornell Medicine Kataru. Je to nejaká prestížna medicínska inštitúcia, ktorá ani nie je to dôležité, že ona je dôležitá, ale dôležité, že robila štúdiu na vyše 100 000 pacientov a túto štúdiu uverejnil v New England Journal of Medicine a to už je prestížny medicínsky časopis a to je dôležité. A čo sa v tom, teda záver, ktorý robil pán Bukovský, je takto, ja ho prečítam, to je jedna veta. Prekonanie infekcie novým čínskym vírusom a všetkými jeho variantmi vytvára lepšiu, širokospektrálnejšiu a dlhšie trvajúcu imunitu, než akákoľvek doteraz známa vakcína. To je veľmi dôležité, ja to zopakujem ešte raz, že prekonanie infekcie vytvára lepšiu imunitu, než akákoľvek doteraz známa vakcína. Všetci tí, ktorí sme sa nedali zaočkovať, buďme vďační za to, že sme vydržali a ja pevne verím, že povzbudení aj takouto informáciu vydržíme aj v ďalšie šialenstvo, ktoré nás ešte len čaká. No, to by bolo z mojej strany asi tak zhruba všetko. Máme dnes hostia, najprv privítam môjho priateľa, môjim priateľom a spolubesedníkom bude pán Igor Zverko. Ahoj, Igor. Dobrý večer, zdravím poslucháčov Slobodného vysielača aj svojich spolubesedníkov. Dobre, a našim hlavným hosťom je, ja by som bol rád, Igor, keby si ty predstavil hostia, pretože máš viac informácií. Stretli sme sa na Čertovici s pánom, ktorého predstavíš. A my sme dali titulok relácie, že v podstate nám ide o spájanie sa, hľadanie spoločnej cesty. Pretože si myslíme, že ten trend jednotlivých politických strán, a o tom budeme sa baviť aj s dnešným hosťom, je trošku zhubný, pretože sa delia síly, ale budeme sa na tú tému baviť. Takže Igor, máš slovo. Dobre. Takže dneska by sme zabrúsili trochu do politiky, hoci my sa tejto téme ako prioritne nevenujeme, ale je treba. Vidíme, že čo sa deje a čo sa chystá a preto treba naozaj aktivizovať sily a dávať ľuďom nejaké informácie, pretože idú, blížia sa komunálne voľby, tie môžu byť skutočne zásadné,
pretože v štáte sa môže diať kadečo, ale komunálni politici to vždy istia, dá sa povedať, pokiaľ sú dobrí, pokiaľ sú to statoční ľudia so svedomím. Čiže tí vedia veľa zachrániť. Ono nakoniec v tých kritických chvíľach vždy aj tá štátna správa sa nakoniec obráti na tú komunálnu sféru a tá ju ťaha z brindy, by som povedal. No, čiže blížia sa tie voľby a to je veľmi dôležité. No a dnes sme, tak ako sme sa rozprávali na tom stretnutí na Čertovici, by sme sa porozprávali s predsedom hnutia, respektíve slovenského hnutia Obrody, s pánom Robertom Švecom, pretože ako som si prečítal tie materiály a už dlhšie to sledujem, tak je to, zatiaľ budem chváliť, budem potom aj kritickejší, je to strana veľmi konzistentná, respektíve hnutie konzistentné, vytrvalé, stále si teda ide po svojom. Sú to ľudia obetaví, jednak majú aj projekty, treba z osvetu, hej, tlač právo národa, alebo stretávame sa, je to ako charita nejaká, som pochopil, alebo nejaká ekológia pod názvom Nebuď svinia. A majú program, majú princípy, hej, čiže to je všetko veľmi, veľmi chválihodné a to, čo majú vo svojom programe, tak vlastne veľmi dobre súhlasí s tým, čo je aj v našom programe. Ale k tomu by sme sa dostali teda až potom. No ale teraz by som nechal vlastne nášho hostia, aby porozprával trochu o jeho hnutí, alebo hnutí, ktoré vedie, ktoré je už na scéne, myslím, 21 rokov. Takže nech sa páči, pán Švec. Ďakujem veľmi pekne za vaše slova. Prajem krásny pondelok všetkým poslucháčom Slobodného vysielača a takisto sa vám chcem poďakovať, že môžem opätovne slobodne diskutovať v rádiu Slobodný vysielač. Ja by som nadviazal na vaše slova, ktoré ste povedali, aj to presne tak, konzistentné hnutie. My fungujeme od roku 2004, kedy Slovenské hnutie Obrody vzniklo ako občianske hnutie. A až po 15 rokoch sme sa zmenili aj na politické hnutie. A tým chcem povedať veľmi podstatnú vec, že všetko to, čo sme dosiahli vďaka tomu, že veríme tomu, za čím ideme. Ideme za tým nekompromisne, jasne a sme hodnotovo pevne ukotvení. Za nami nie sú žiadni oligarchovia, žiadne toxické finančné skupiny, žiadni divní ľudia, ale naozaj sme si za 15 rokov prešli občianským aktivizmom, či to bol sociálny aktivizmus cez projekt Staráme sa, ekoaktivizmus, cez projekt Nebuď svinia, spomínali ste aj noviny Právo národa, ktoré stále vychádzajú a sú k dispozícii čitateľom po celom Slovensku. No a v máji 2019 sme sa zmenili, alebo sme vytvorili aj politické hnutie Slovenské hnutie Obrody. A tu chcem zdôrazniť ďalšiu vec, že my sme nekupovali existujúci politický subjekt, ani sme ho nejako neovládli vnútorne, ale my sme išli medzi ľudí, medzi občanov, na ulice, na námestia s petíciou, tak ako vyžaduje zákon. A my sme poctivo vyzbierali v uliciach slovenských miest potrebné podpisy na to, aby nás ministerstvo vnútra mohlo zaregistrovať ako politický subjekt. No a tak sa stalo 15. mája 2019. No a odvtedy fungujeme aj ako politické hnutie. Takže čistá značka, svieža značka, ľudia, ktorých dávame do popredia, si dovolím povedať, sú už odchovancami nášho hnutia. Poviem napríklad mená ako Pavol Poprocký, kolegyňa Katarína Boková, Anton Ančic a ďalší. Mohol by som menovať niekoľko minút týchto ľudí. Toto sú ľudia, ktorí prešli slovenským hnutím Obrody, prešli si aktivizmom, a dlhodobo fungujú v našom hnutí. Pravda, že nemôžem zabudnúť aj na podpredcu nášho hnutia Štefana Poláčika. Takže ja som hrdý na to, že môžem viesť Slovenské hnutie Obrody a pokiaľ ide o to hodnotové zázemie, ten program, možno k tomu sa dostaneme, aby som to na úvod nehovoril. Ale tak, ako som zdôraznil, chcel by som vyzdvihnúť to naozaj, že snažíme sa aj s kolegami v Slovenskom hnutí Obrody ťahať do politiky, aj do tej komunálnej, krajskej, ale aj do celoštátnej, čistých ľudí, nezaťažených minulosťou. My nemáme záujem o všelijakých skokanov, recyklovaných panáčikov,
A pokiaľ ide o tú politiku, ešte poslednú poznámku na úvod. Žiaľ, alebo chvála Bohu, nech si to každý vyhodnotí, ako uzná za vhodné. Súčasný systém na Slovensku, pokiaľ ide o veci verejné, je nastavený tak, že sa dá meniť iba cez systém politických subjektov. Preto aj my sme sa po 15 rokoch rozhodli, že urobíme ten ďalší stupeň, že založíme aj politické hnutie, lebo síce z pozície občianskeho hnutia, občianskeho aktivizmu môžeme ukazovať ľuďom, ako sa to dá, môžeme ísť príkladom, tak ako aj ideme, ale ak chceme meniť veci v našom štáte, tak musíme vstúpiť do politiky a dá sa to na tej celoštátnej úrovni iba cez politické subjekty. Pravda, že v tej komunálnej, krajskej sa to dá už aj ako nezávislí kandidáti, ale k tomu asi ešte prídeme. Takže toľko na úvod. No, ďakujem. Áno, Peter? Nie, no kľudne hovor. Ja som len chcel povedať, že v podstate asi cítim aj to, ako ste spomínali, pán Šved, že to ponorenie sa do tej politickej strany bolo viac menej vynútené v úvodzovkách, lebo nie ste prví, ani my nie sme prví, ktorí stále razia myšlienku, že politické strany sú to, čo nás nie spája, žiaľ Bohu, ale rozdeľuje. Lebo ja sa vrátim treba do obdobia, keď bol tu pán Mečiar, alebo je smer pán Fico a tak ďalej, a tak ďalej. Vždy je to, a to nie je len otázka delenia ľudí v rámci spoločnosti, je to delenie aj v rámci rodín, v rámci, ja neviem, nejakých kolektívov, ktoré spolupracujú a ako náhle sa niekto prejavil, že ja som za to a ten je za to, už tí ľudia mali takú animozitu a bolo ťažké medzi sebou komunikovať. Dnes nás rozdeľuje očkovaný, neočkovaný, za Ukrajinu, proti Ukrajine, ale toto sa nesie, by som povedal, s nami už 10 ročia a preto našou víziou je spoločnosť bez politických strán, ale absolútne s vami súhlasím, nedá sa vyhnúť. Keď nechcete ísť krvavou cestou, tak sa nedá vyhnúť tomu, aby niekto do tej politiky vstúpil a tú cestu tam preoral. Je to presne tak, ako hovoríte, ale takisto aj hovorím na rovinu, že vôbec nie je jednoduché mať dnes k dispozícii politický subjekt, politické hnutie, alebo stojí to okrem času aj veľmi veľa peňazí. Totiž to, žiaľ, tá naša spoločnosť je nastavená tak, že oligarchovia vládnu cez financie, ovládajú médiá a pravda, že ovládajú aj politické subjekty. V podstate všetky tie politické subjekty, ktoré sú dnes na vysaní a sú v Národnej rade zastúpené aj vo vláde, tak je to jedna hodnotová mafia, poviem to na rovinu. A je to poprepájané. Takže je to veľmi zložité, ale napriek tomu sme si povedali, že ak chceme naozaj meniť tú situáciu na Slovensku z toho krátkodobého hľadiska musíme vstúpiť do politiky, ale pravda, že z dlhodobého hľadiska, ja som si prechádzal aj váš program, ktorý máte, aj som si ho prešiel, je tam veľmi veľa styčných bodov s programom Slovenského hnutia obrody a z toho dlhodobého hľadiska moja osobná predstava aj naša predstava je taká vrátiť alebo minimálne priblížiť tú moc ľuďom na Slovensku, či už je to cez funkčenie referenda alebo cez odvolateľnosť politikov, pretože keď je niekto zvolený do funkcie občanmi, tak občan zákonite a je logické, že musí mať právo ho aj odvolať toho politika. Aby sa nestalo, že niekto sa stane poslancom Národnej rady, príde k funkcii, príde k vynikajúcemu platu, lebo ho tam občania zvolia, dajme tomu teda, a 4 roky tam bude sedieť, nebude nič robiť pre ľudí a bude poberať plada výhody. A občania nebudú môcť povedať, no ty nič nerobíš, ideš dole, chceme ťa odvolať. Mne sa to jednoducho nedá. Čiže toto sú tie prvé kroky, ktoré vieme cez zmenu, cez politický subjekt, ak získa podporu, vieme presadiť, aby sme výkon moci priblížili k ľuďom na Slovensku. A myslím si, že to je veľmi aj podobne, pokiaľ ide o váš, aj náš program, napríklad tá odvolateľnosť politikov. Ja by som nadviazal na to, že teda politika je o tom, že sa ponúkajú nejaké praktické veci a prvnež prejdeme ešte k tomu programu, tak by som na takúto vec sa chcel opýtať, že
je treba ponúkať samozrejme veci, ktoré denne ľudí tlačia, ale na druhej strane zase, kto si múdry raz povedal, že program, aby strhával masy, tak musí byť aj dostatočne bláznivý, na druhej strane musí byť aj realizovateľný, že v podstate či by nebolo potrebné okrem tých praktických vecí tam dať aj nejaké také systémové, ja viem, že v dnešnej dobe dať akože že cieľom je spáráva spoločnosti bez politických strán, hej, my ako nepolitických spolok nejaký si to môžeme dovoliť, tí čo idú do politiky, tak musia byť trošku taktickí, ale napriek tomu také zásadnejšie veci, kde by bola nejaká taká vízia na jednu, na dve generácie, možno aj naviac, že by to ľudí pritiahlo, ako, aby vedeli povedať, alebo aby si vedeli predstaviť, že čo ich čaká, keď sa naviažu na túto, na toto politické zoskupenie a ako sa to bude ďalej vyvíjať, akým spôsobom. Lebo tiež som si prečítal, že v podstate máte takú predstavu, že pokiaľ by sa ľuďom ten program páčil váš a teda želali by ste si, kto nie, aby ste mali ústavnú väčšinu, aby ste mohli si skutočne dovoliť nejaké systémové základné zmeny. Dože, či by nebolo od veci už teraz teda niečo do toho programu také naznačiť, alebo by to bolo netaktické, ako sa na to pozeráte? Pokiaľ ide o na to, čo sa pýtate, tak momentálne volebný program kolega Anton Ančic s ďalšími kolegami optimalizuje, to znamená ten program, ktorý momentálne visí na našej, na našom webe zhabot.sk, tak je to v podstate program, s ktorým sme išli do volieb roku 2020 do Národnej rady, ale pravda, že ten vývoj napreduje veľmi dynamicky, takže momentálne, ako som spomínal, pracujeme na novelizácii volebného programu, takže priebehu niekoľkých týždňov, mesiacov chceme predstaviť aktualizovaný volebný program. A pokiaľ ste spomínali tú víziu pre jednu, dve generácie dopredu, to je veľmi dôležité, pretože presne na tomto pracujeme a toto aj už niekoľko rokov ako Robert Švec, ako občan Slovenskej republiky, nielen ako politik, občiansky aktivista, hovorím, že Slovensko má veľké problémy aj kvôli tomu, že tu nie je celospoločenský konsenzus na základných veciach niekoľko rokov dopredu. Hej. My by sme mali mať ako štát k dispozícii program na základe celospoločenskej diskusie na 25 až 50 rokov dopredu. A preto Slovensko kráca, lebo keď sa spustí nejaká reforma, tak sa vymení minister a ten príde s ďalšou reformou. Ešte ani tá predtým reforma sa nespustila a už ide nová reforma. Tak je to v školstve, tak je to v súdnictve, tak je to v ďalších oblastiach. A na tomto Slovensko krváca, že tu nie je dlhodobá vízia rozvoja nášho štátu. Čo chceme? Kde chceme mať Slovensko 20 rokov, 50 rokov? A možno sa niekto nad tým usmeje, že 50 rokov, že to je taká doba, že nevieme, čo bude budúci týždeň. Ale vyspelé národy, vyspelé spoločenstva pracujú v takýchto časových horizontoch. Funguje tak Rusko, funguje tak židovský štát, funguje tak USA a ďalšie štáty. A nie je to vôbec nejaké tajomstvo, že by oni takúto víziu, kde chcú vidieť svoj štát do 20-50 rokov, že by takúto víziu nemali, práve naopak, ani sa tým netajia. Čiže pokiaľ Slovensko nabehne na dlhodobú systematickú robotu a systematickú víziu v základných oblastiach, tak nakopneme náš štát a začneme dosávať o mnoho lepšie výsledky. A aj keď ste spomínali tú ústavnú väčšinu, áno, je to tak. My chceme mať ústavnú väčšinu, tak chceme mať takú podporu Slovákov, lebo iba vďaka ústavnej väčšine v Národnej rade vieme meniť Slovensko na slovenský obraz. Sú veci, ktoré vieme urobiť do roka a do dňa. Sú veci, ktoré vieme urobiť do dvoch rokov. Ale sú veci, ktoré vieme urobiť najskôr za jedno, možno za dve volebné obdobia. Toto je dôležité, aby väčšina Slovákov, občanov Slovenskej republiky pochopila, že starostlivosť o štát, o spoločenstvo je presne to isté, ako keď sa staráte o svoju rodinu. Máte deti, máte vnúkov, hovorím to vo všeobecnosti teraz. Predsa každý starý rodič, každý rodič uvažuje aj v
horizonte, čo bude s mojim dieťaťom o 5-10 rokov. Však predsa väčšina rodičov nežije s deťmi zo dňa na deň a uvidíme, čo bude v piatok. Čiže starostlivosť o štát je presne to isté, ako sa staráme aj o naše rodiny. A pokiaľ toto si väčšina Slovákov uvedomí, tak Slovensko pohrieme do lepších čias. O tom som absolútne presvedčený. Áno, Peter? No, keď môžem, zareagujem takto. My sme dnešnú reláciu nazvali hľadanie spoločnej cesty. To, čo ste vy teraz hovorili o tom horizonte 30-50, a že niekto sa chytí za hlavu, že 50, ja hovorím 100 rokov, možno je málo, lebo čím jasnejšie bude vytýčená tá dlhodobá vízia, tým jasnejšia bude aj cesta k nemu. A nebude možné robiť to, čo ste naznačili, že to znamená, každou výmenou vlády sa mení aj smerovanie. A preto je ten názov hľadanie spoločnej cesty. My nehovoríme o spájaní, lebo zatiaľ je to nereálne. My všetci vidíme, že spájať sa nikto nechce. Každý o tom hovorí, ale každý chce, aby sa pripojili k nemu. Ale čo si myslíme, že je reálne, a to sú také dva tyčné body, o ktorých sa môžeme aj dnes, možno potom, keď predstavíte vy svoje nejaké základné body vášho programu, pobaviť, je hľadanie spoločného programu. Pretože, príklad poviem, včera boli voľby a vaša politická strana má ústavnú väčšinu. Hej? Vy sa vydáte tou cestou, ktorú máte v programe, ale o 4 roky sa vám už nepošťastí, lebo tak to bude, možno predčasné voľby a tak ďalej, príde druhá garnitúra a pôjde to zase inde. Presne to, čo ste povedali, že jeden minister odstúpi a už sa tu reforma, ktorá ešte nebola poriadne začatá, už je zmenená. Tomuto ak sa chceme dopredu pohnúť, musíme predísť. To znamená, porozmýšľajte do budúcna hľadanie absolútne základných hodnotových, by som povedal, takých aspektov, ktoré budú jasne definovať. Tak ako ste vy pred chvíľou povedali, že keď máte rodinu, vnúkov a tak ďalej, to je jeden zo základných atribútov spoločnosti, je treba stabilita. A všetky tie strany, alebo ja neviem, každý, kto bude chcieť strčiť do tohto nos, tam musíme zhodnúť, že rodina je absolútny základ tejto spoločnosti. Ten, kto bude raziť 29, alebo ja neviem, koľko teraz je 300 tých pohlaví a všetky tie LGBTI, ja všetko rešpektujem, takéto smerovania sú, ale takéto smerovania nemôžu určovať smer spoločnosti. Hej, môžu obhajovať svoje komunity alebo svoje úzke skupiny a ja im budem pandiť, lebo to tak by bolo, ale v žiadnom prípade nesúhlasím, aby takíto ľudia alebo títo ľudia určovali smer celej spoločnosti a diktovali jej, ako sa táto spoločnosť s tým smerom má vyberať. Takže toľko som si dovolil, to som povedal, že to je jedna vec, je ten spoločný program, až spoločný program, preto sme my vytvorili nejaký program, ktorý nedefinujeme, že to je náš program, nášho hnutia. My sme povedali, nech to je otvorený program a nech sa zúčastní na jeho spolutvorbe celá skupina. To je to hľadanie tej spoločnej cesty. To je jedna vec, je ten program. A druhá vec, to, čo ste naznačovali, je otázka volebného systému. Vy hovoríte o volebnom systéme. My sme sa od tohto slova volební, voľby vôbec odstrehli a hovoríme o výbere. Pretože vy hovoríte, a správne hovoríte, o hľadaní ľudí z dola, ale keď chcete hľadať ľudí z dola, tak nemôžete ich voliť, musíte ich vyberať. My sme si to vnútorne tak povedali a možno by ma zaujímal aj váš názor na to. To znamená zmeniť, ono je to len termín, ale je za tým je aj obsah. Zmeniť voľby na výber. Ja vám potom poviem, alebo Igor vám potom povie, ako to my vidíme, keď vy poviete svoje. Áno, tak ak môžem, by som zareagoval na ten výber voľby, na tieto termíny. Ja osobne ako človek a ako predseda Slovenského hnutia obrody veľmi bazirujem na tú personálnu politiku, ak to môžem takto povedať. A všetci, ktorí ma poznajú, vedia, že mám veľmi ďaleko od toho, aby som pristúpil na nejaké nábory ľudí. A ja sa vrátim k tomu výberu a k voľbe, na chvíľku možno odbočím, ale to s tým veľmi súvisí. A Slovenské hnutie obrody nikdy nešlo, nejde ani nepôjde cestou toho, že by sme naberali nejakou veľkou lyžicou
kohokoľvek do nášho hnutia. My vyberáme ľudí do nášho hnutia. To sa týka členov. A dvojnásobne sa to týka členov, ktorí majú byť posunutí na nejakú pozíciu, povedzme krajský regionálny zástupca alebo podpredseda hnutí. Čiže nechceme robiť nábor, chceme robiť výber kvalitných ľudí a radšej mať v meste o 20 členov menej, ale tých členov, ktorých tam budeme mať, budeme vedieť, že sú kvalitní a môžeme sa o nich oprieť a môžu sa o nich oprieť aj sympatizanti a naši podporovatelia. Preto nás nie sú tisíce, pokiaľ ide o členskú základňu. Sú nás desiatky po celom Slovensku, ale máme stovky sympatizantov a v tomto chceme pokračovať. No a vrátim sa k vašej poznámke, výber, voľba. Myslím si, že to, čo som pred chvíľkou povedal, aj smeruje k tomu, že v veľkej časti súhlasím s vami, že treba vyberať ľudí, ktorí budú riadiť náš štát, naše spoločenstvo. Lebo naozaj dnes sa cez ten systém volebný, aj keď teda to slovičko možno nemáte radi, ale ak dovolíte, budem ho používať, keďže teda sa bavíme v tej momentálnej situácii, ako funguje náš štát politicky. V tom volebnom systéme je to nastavené tak, že naozaj do tej Národnej rady sa cez tento veľmi zlý volebný systém, že máme Slovensko ako jeden volebný obvod, dostanú ľudia, ktorí ako je volebné obdobie dlhé, neurobia nie že nič, ale ani neviete, že tam sedia. A berú ťažké peniaze každý mesiac za to, že tam sú. Čiže toto je veľmi dôležité zmeniť, aby sme, ako som vravel, výkon moci priblížili ľuďom. To znamená, prvé, čo sa musí urobiť, zmeniť počet volebných obvodov. Buď bude 8 volebných obvodov, toľko koľké krajov, alebo 79. To znamená, každý okres na Slovensku bude volebný obvod. A v okrese, príklad Zlaté Moravce, si ľudia budú voliť, vybrať svojich zástupcov a idem k tomu výberu. Ako náhle tam dáme odvolateľnosť toho politika, už to bude výber, nebude to iba voľba. Pretože toho politika za okres Zlaté Moravce, tí istí ľudia budú môcť kedykoľvek odvolať. Čiže tá naša predstava zmeny súčasného volebného systému smeruje k tomu, aby postupne to bolo nie volenie, ale vyberanie toho najlepšieho v okrese alebo v kraji. Podľa toho, či kraj alebo okres bude volebný obvod. No, myslím, že je to veľmi dobrý prístup. Čiže tak postupne by sa prešlo vlastne od toho termínu voľby k termínu výberu. Ale k tomu by sme si asi potom viacej povedali. Ja neviem, Peter, máme snad nachystané nejaké pesničky. Po pesničke by sme mohli si vypočuť teda súvisle niečo k programu aktualizovanému oproti tomu programu na rok 2020 od pána Šveca a potom by sme mohli niečo povedať aj k tomu nášmu a k tým súvislostiam. Dobre, takže ideme do pesničky. No, veľmi zaujímavá pesnička, musím povedať, že som neuhádol ten jazyk. Vie mi niekto poradiť? No, neodvážim si typovať ten jazyk. Ani ja nie, ale ja som myslel, že to je niečo portugalské a nie je to portugalčina. Neviem, čo to je. Ale veľmi sa mi páči a preto sme tam dali. Dobre. Takže poďme Igor, uveď, čo ideme počúvať. No, vypočujeme si pána Šveca k programu. No, buď áno. Prejdeme ten z roku 2020, prípadne aktualizovaný, pokiaľ už niečo vzniká. Čiže ako som si prečítal, tak je to zoradené nie podľa nejakých priorít, ako my sme dávali, podľa KSB, ale je to podľa ministerstiev. Myslím, že celku tiež pre praktické voľby môže byť celkom zaujímavý taký zrozumiteľný prístup pre ľudí, aby si vedeli zrovnať, takto je to teraz a takto to chcú v tej strane, respektíve hnutí, a preto ich budeme voliť. Hej. Čiže majú to tak po tých ministerstvách konkrétne praktické opatrenia. Takže s tým nás môže pán Šved oboznámiť. Áno, ďakujem veľmi pekne. Áno, v podstate pokiaľ mám informácie, tak sme jediný politický subjekt, ktorý má ten volebný program naozaj zodedený podľa aktuálnych ministerstiev.
priorita, nepriorita, podľa nás všetko je priorita v našom štáte, pretože veľa vecí, ak nerovno kolabuje v našom štáte, tak minimálne pokrivkáva, takže preto sme si dovolili to takto pekne dať podľa aktuálnych ministerstiev. Musím povedať, že tento systém, tento spôsob rozdelenia, rozšlenia nášho volebného programu dali na stôl a vymysleli, ak to môžem takto povedať, naše kolegyne z Martina, Katarína Boková a kolegyňa Svetlana Angelová, takže sa im chcem aj toto cestou veľmi pekne poďakovať, lebo je to originálne, je to svieže. No a k tomu programu nebudem ja teraz aj kvôli času, aj kvôli tomu, aby som neviedol dlhý monolog, z každej tej oblasti niečo vypichovať, ale ja by som povedal vo všeobecnosti a pár veci by som aj vypichol. V prvom rade chcem povedať, lebo žiaľ na Slovensku je to dnes tak, že pokiaľ nerazíte tú liberálnu hodnotovú mediálnu politiku, tak ste nálepkovaní. Či už ste fašista, agent Putina, prokremelský, alebo širíte ruskú propagandu a podobné nezmysly. Ja chcem povedať jednu vec. Náš volebný program a naše hnutie nie je euroatlantické, ale nie je ani proti euroatlantické. Nie sme ani proruskí, ale nie sme ani protiruskí. Nie sme ani proukrajinskí, ale nie sme ani protiukrajinskí. Naše hnutie, naše hodnoty a náš program je proslovenský. Nikoho sa nechceme dotýkať, nikomu nechceme ubližovať, len chceme obhajovať slovenské hodnoty, slovenský originálny spôsob života a to, čo si myslíme, že Slováci vo svojom štáte dokážu a občania Slovenskej republiky, všetci lojálni občania Slovenskej republiky dokážu. No a v prvom rade to je sebestačnosť. Potravinová sebestačnosť. Aj táto kríza, ktorú dnes žijeme, jasne ukazuje, že Slovensko musí byť opäť sebestačné. Ak mi dnes niekto povie, ale že to nie je možné, že to je nejaká utopia, že to je fikcia, tak mu poviem, že to nie je tak, že sa mýli. Pretože Slovensko, lepšie povedané, aby som bol presný, bývalé Československo pred rokom 89 bolo potravinovo sebestačné na 100%. Dokonca sme niektoré potraviny mohli aj vyvážať do zahraničia. A slovenský juh bol obilnicou celého Československa. Čiže ak slovenský juh pred rokom 1989 mohol byť obilnicou pre približne 15 miliónov ľudí, toľko mal vtedy Československo občanov, tak dnes slovenský juh zvládne 5,5 miliónov Slovensko zásobovať a budeme nielen sebestační, ale budeme môcť kvalitné potraviny a vyvážať do zahraničia, keď na to príde. Takže nie je to fikcia, nie je to útok, jednoducho dá sa to. Ako sa to dá urobiť? V krátkosti poviem. Tak, ako sa to v minulosti osvedčilo. Vláda Slovenskej republiky je tu na to, aby podporovala v prvom rade slovenských chovateľov, pestovateľov, podnikateľov a živnostníkov, aby im dávala daňové prázdniny, daňové úľavy a investičné stimuly. Vláda Slovenskej republiky tu nemôže byť na to, aby podporovala nadnárodný kapitál a zahraničných investorov a naši ľudia práce, naši podnikatelia prežívajú horko ťažko zo dňa na deň. A toto je prvý vážny problém, ktorý sa ťahá s našimi vládami minimálne 25 rokov. Preto tá sebestačnosť možno sa niekomu dnes zdá ako utópia, ale ak vo vláde Slovenskej republiky budú sedieť rozumní a zodpovední vlastenci, tak vám garantujem, že slovenskú sebestačnosť vieme nakopnúť do jedného volebného obdobia tak, aby už táto myšlienka mala prvé ovocie, napríklad aj tým, že sa vytvorí veľký štátny obchodný reťazec, ktorý v prvom rade bude vykupovať potraviny, ovocie, zeleninu, meso od slovenských pestovateľov a chovateľov. Niekedy na tejto báze fungovala jednota, nemyslím súčasnú jednotu, ale tu predtým jednotu a jednoducho fungovalo to a dá sa to nakopnúť. Pokiaľ ide o školstvo, vidíme, že v školstve sú obrovské problémy. Reforma za reformou, učitelia sú stále nespokojní, majú nízke platy, ale to, čo my vidíme ako hlavný problém v školstve, je chaos až bordel. Poviem to slovíčko, lebo to tak jednoducho je. Ako nazvať situáciu, kedy v jednom kraji sa deti môžu učiť z iných učebníc a v inom kraji na Slovensku z iných učebníc? Jednoducho chýba na Slovensku jednotná školská štátna koncepcia výučby. Toto chceme zmeniť a takisto chceme celé školstvo vrátiť naspäť do rúk štátu. Nemôže sa stať, aby na Slovensku, v slovenskej obci, slovenské
deti sa nemohli učiť po slovensky, lebo samospráva povie, že ona slovenskú školu na území Slovenskej republiky neotvorí. A to sa reálne na slovenskom juhu, myslím konkrétne slovenský juh, momentálne deje a odohráva. To je absolútne neprípustné a naozaj, ako dovolím si povedať, že som dosť rozhľadený a ščítaný človek, nezachytil som informáciu, že v nejakom inom štáte by sa toto jednoducho dialo. To je to absolútny nonsens. Čiže toto je, pokiaľ ide o školstvo, to také vypichnutie toho najdôležitejšieho. Pokiaľ ide o zdravotníctvo, opäť veľmi dôležitá myšlienka. Vláda hovorí dlhodobo, že nie sú peniaze na polikliniky, nemocnice a proste, že nie sú peniaze. Peniaze sú. Len je problém v tom, že s to povinnými odvodmi Slovákov sa podniká. A tým mám na mysli to, že okrem štátnej zdravotnej poisťovne máme tu dve súkromné poisťovne, kde Slováci dobrovoľne na silu musia odvádzať svoje, každý mesiac svoje povinné odvody. My hovoríme jednu vec. Prvé, čo urobíme to, že povinné odvody občanov Slovenskej republiky sa budú točiť v štátnej zdravotnej poisťovni. Pravda, že manažment tejto poisťovne bude vyberaný, opäť sme pri tom slovíčku výber, bude mať hmotnú a aj trestnoprávnu zodpovednosť. Žiadne tunelovačky, žiadne zlaté padáky, ale prísna kontrola. A keď sa peniaze z povinných odvodov Slovákov budú točiť v systéme, tak peniaze budú na zdravotníctvo, aj na nemocnice, aj na polikliniky, aj na záchranné služby, aj na vyššie platy. A pokiaľ ide o súkromné poisťovne, nebudeme ich vyháňať. Môžu byť na Slovensku, ale budú pôsobiť iba na báze tej, že kto chce, môže sa pripoistiť, aby mal vyšší štandard, pokiaľ na to bude mať, alebo bude mať záujem byť pripoistený. A pokiaľ ide o zahraničnú politiku, v krátkosti, aby som dlho nehovoril, tak náš postoj k dvom inštitúciám, ako je NATO a Európska únia, je úplne jasný. Pokiaľ ide o NATO, NATO považujeme za zločineckú organizáciu, pretože dlhodobo porušuje medzinárodné právo, bombarduje zrefované štáty bez mandátu Bezpečnostnej rady OSN a pre nás je to zločinecká organizácia. Preto presadzujeme, aby Slovenská republika bola vojensky neangažovaným štátom, ako je napríklad Rakúsko alebo Švajčiarsko. Ak dnes niekto povie, že Slovensko je malý štát a nezvládneme to, ak to zvládnu Švajčiari, ak to zvládne Rakúsko, zvládne to aj Slovensko. Pokiaľ ide v Európsku úniu, náš postoj je opäť jasný. Pokiaľ Európska únia sa nevráti k pôvodným hodnotám, na ktorých vznikla, to znamená spolupráca národov a štátov v Európe na báze rovného s rovným, ekonomická, kultúrna, politická spolupráca, tak budeme požadovať odchod Slovenska z takejto Európskej únie. My máme záujem, že Slovenská republika bola členom takéhoto už vznikajúceho superštátu, kde pár nevolených ľudí v Bruseli bude rozhodovať o osude občanov Slovenskej republiky. Toto je náš postoj, pokiaľ ide o zahraničnú politiku a dá sa fungovať aj mimo Európskej únie, pokiaľ bude robiť takéto hlúposti, pokiaľ bude chcieť aj tie zvyšky kompetencií národných štátov ešte viac vťahovať do rúk bruselských byrokratov, budeme požadovať to, aby na Slovensku bolo vypísané referendum s jedinou otázkou, či občania Slovenskej republiky chcú a želajú si, aby sme zostali v EÚ alebo aby sme z Európskej únie odišli. Naša predstava Európy, Európskeho spoločenstva je úplne jednoduchá. Európa je odkázaná na spoluprácu národov a štátov. Ale komunikujme, spolupracujme ako rovný s rovným. Nemôže sa stať, a opäť sú tu tlaky, a hovoria to aj europoslanci, aj ďalší ľudia, ktorí sú v tej európskej politike, ak to môžem takto povedať, že ak momentálne to funguje v európskych inštitúciách tak, že na veľmi veľa vecí tých dôležitých musí byť konsenzus, to znamená, nemôže 5 štátov prehlasovať 2 štáty, poviem to zjednodušene, tak už sa tlačí na to, aby takýto spôsob hlasovania nebol, aby stačila jednoduchá väčšina. No tým pádom potom také štáty ako Slovensko
budú len do počtu v takomto zoskupení, pretože Francúzi, Nemci, Benelux nás prehlasuje ľavou zadnou kedykoľvek a nám to iba oznámia, že takto sme sa rozhodli, je to nariadenie EÚ a keďže nariadenia a zákony EÚ sú viac ako ústava Slovenskej republiky a slovenské zákony, tak nebudeme môcť tým absolútne nič urobiť. Čiže toto sú tie veci, ktoré veľmi, veľmi vnímame a kriticky vnímame a nesúhlasíme s nimi. Takže to je tá zahraničná politika. No a ešte sa dotknem jednej veci, a to už možno odbočím aj na program kolegu, lebo tam je to opäť ten styčný bod, a to je voda, pôda a lesy. Tu máme absolútne nekompromisný postoj. Voda, pôda a lesy musia zostať v rukách štátu, spoločenstva, v rukách Slovákov, v rukách občanov Slovenskej republiky. Nemôžu byť predmetom kupčenia, obchodovania, privatizácie a ďalších vecí. Uvedomme si, hlavne pokiaľ ide o vodu. Slovensko má zásoby vody pre takmer celú strednú Európu. Veď to je poklad. To už dnes sa o vodu vedú vojny. O pár rokov bude voda, to si dovolím povedať, bude voda vzácnejšia ako ropa a nafta. A my sa len prizráme nečinne, ako nám niekto skupuje našu vodu, naše pramene. To je jedna z prvých vecí, ktorú zarazíme a ktorá musí skončiť. Takisto vykupovanie pozemkov do zahraničia, pôdy a takisto vyvážanie drevnej hmoty zo Slovenska. Čiže toto sú veci, ktoré som spomínal, ktoré sú, dá sa povedať, takou prioritou pre slovenské hnutie obrody, pravda, že potom ešte aj mediálna politika a ďalšie veci. Ale toto sú veci, ktoré začneme riešiť hneď v momente, kedy väčšina občanov Slovenskej republiky pochopí, že slovenské hnutie obrody je to práve orechové. No ja si myslím, že v týchto veciach, čo ste povedali, tam máme snáď 100% zhodu a určite aj keď sme išli po ďalších detailoch programov, tak zase by sme našli zhodu. V podstate som tam nenašiel niečo, kde by bol nejaký zásadný rozpor. Možno a môžem sa k tomu dostať neskôr, čo sa týka vlastníctva, majetku a takýchto záležitostí. No ale teraz by som načal trošku z inej strany, ale ešte Peter chcel k tomu niečo povedať, tak mu dajme slovo. No ja tiež som si vypočul a ja menej súhlasím. Určite sú tam niektoré veci, ktoré by bolo treba predebatovať nie pred mikrofónom, ale a priori si myslím, že ja osobne, keby som sa vracal k EÚ a o tom, že či byť tam alebo nebyť tam, vy ste totiž povedali, pán Švec, jednu vec, ktorá ma trošku tak pohľa na stoličke, že sa vrátiť k tomu, ako bola EÚ založená, a to by som bol veľmi nerad, lebo to je, podľa mňa to je jadro celého, čo sa tu deje, je to, prečo bola EÚ založená. Určite nebola EÚ založená preto, aby Slovensko, Česká republika, Maďarsko dosiahli úroveň ostatných európskych krajín. Ak si toto niekto myslí, ja sa nepovažujem za génia, ani za politického nejakého analytika, ale treba si prečítať publikácie a treba sa pozrieť na to, kto založil EÚ, a hneď vám začnú byť veci zapadať do mozaiky. Ale to je len tak okrajovo. Myslel som vrátiť sa späť k tomu, na akých hodnotách vznikala, nemyslím ako súčasná Európska únia, ale myslím tie 50. roky, kedy vznikalo Európske hospodárske spoločenstvo. To je presne ono, to je presne áno, to. Áno, tam to celé začalo. Áno, aj nemyslel som ani tak tie politické veci, ale skôr to na tej báze spolupráca. Že tie štáty začali spolupracovať a vytvárali jednotný trh a ďalšie veci. Takže skôr som to takto myslel, nie je pravda, že tú politickú rovinu, lebo vytváranie superštátu európskej, s názvom Európska únia, tak ako som spomínal, to jednoznačne odmietame, ale ako som spomínal, ja som presvedčený o tom, že európske národy, Európa je odkázaná na spoluprácu. A je len dôležité to, aby sme našli ten spôsob, ako európske národy a štáty majú spolupracovať. Súhlasím s vami. Podľa mňa celý svet je odkázaný na spoluprácu a uvedomenie si, že každý jeden národ má právo existovať na tejto matke zemi a existovať tak, aby tej matke zemi neškodil, aby aj susedom neškodil, aby sme
to, čo ste povedali, ten termín spolupracovať, nie súťažiť, ale spolupracovať, lebo súťaženie sme sa dostali tam, kde sme. Iste mnohí nebudú s tým súhlasiť, lebo ľudia radi sú súťažia, boli sme k tomu vedení, ale jediná spolupráca nás vie niekde posunúť. Ešte k jednej veci by som sa len tak zľahúčka dotkol. Určite je zhoda o pôda, voda, vzduch, zhodneme sa. Len chcem upozorniť, že okrem toho, že nám rozpredávajú zem, nám ju neuveriteľne znečisťujú. Toto, čo ľudia nevnímajú. Jednak sú to ľudia, ktorí si odkúpili zem a používajú pesticídy a hnojiva, hlavne zahraničné firmy v takých rozsahoch, ktoré by doma nemohli robiť. To je jeden moment. A druhý moment je niečo, k čomu určite budeme mať reláciu, a to sa volá postrejky, chemtrails. Nazviete to ako chcete. Niekto tomu verí, niekto to nazýva konšpiráciami, ale ja tu mám pred sebou otvorený dokument, nechcem ho citovať, ale tam jeden vedec konštatuje, že boli namerané hodnoty hliníka v dažďovej vode, to znamená vode, ktorá padá aj na jazera, na rieky a tak ďalej, 13 500 mg na liter vody, pričom predpoklad, že by tam mala byť nula. No ale to len chcem povedať, že aby nenastala situácia, že my síce zachránime tú vodu, ale nebude už pitná. Samozrejme, situácia je katastrofálna, čo sa týka Slovenska, aj Európy, aj sveta. Budú nás, čakajú nás teda horúce chvíle, ja verím, že áno, ale tak ako aj s Igorom zrejme sme sa zhodli, aj nielen s ním, ale s viacerými, my musíme byť pripravení na to, čo nastane po skončení tohto šialenstva. Ak by som mohol presne na toto nadviazať dve minúty, by som si vypýtal, presne s vami súhlasím v tom, že už dnes sa musíme pripravovať na to, keď príde deň D, tak toto pomenujem, keď tento systém skolabuje a padne, lebo on skolabuje a spadne tento systém. Tento systém sa už nedá nejako opraviť, nejako narovnať, jednoducho musíme ho resetovať, ten počítač musíme vytiahnuť z tej zásuvky a na novo nakopnúť, o tom som presvedčený a preto aj ten náš volebný program je takto stavaný, tak ako keď sme sa bavili v horizonte nie jedného volebného obdobia, ale dvoch, aj v horizonte 20-50 rokov. A keď si spomínali tú spoluprácu, tú komunikáciu, tak my sme aj vytvorili projekt Priama demokracia SK. A tento projekt, Priama demokracia SK politicky, je presne zameraný na to, aby sme komunikovali s občianskými iniciatívami, OZ-kami, formálnymi zoskupeniami, neformálnymi, ktoré majú blízke hodnotové smerovanie, ako máme aj my. A už spolupracujeme napríklad aj s občianskou iniciatívou Slova, Národný snem jednoty. A spolupracujeme tak, že my si nenárokujeme na to, aby dotyční páni, dotyčné OZ-ko prišlo o svoju identitu, myslím občiansku. Oni si vyvíjajú svoje aktivity, venujú sa svojim veciam, ale povedzme, keď je nejaké podujatie, tak sa navzájom podporíme tým, že prídu na naše podujatie, poprípade my na ich a dávame najavo, že sme si hodnotovo veľmi blízky. Aj keď v niektorých veciach sa možno nezhodneme, ale povedzme v dvoch veciach z desiatich sa nezhodneme, v osmich sa zhodneme. Tak by sme boli hlúpi, aby sme nekomunikovali. A presne tento projekt Priama demokracia SK je na toto nastavený, aby sme presne takéto zoskupenia, ktoré nemajú ambíciu ísť do politiky, lebo nechcú, alebo sú znechutení, alebo neviem, čo to je jedno, nejaký dôvod určite už majú, tak aby sme im umožnili priamo, nepriamo sa spolupodieľať na formovaní politického subjektu, ktorý ich hodnotové zakotvenie, ale takisto aj tých ľudí, ktorí prejavia záujem byť aspoň v tej komunálnej politike aktívni, budú môcť z takýto politický subjekt sa zapájať priamo do aj výkonnej moci. Takže aj toto je náš konkrétny príspevok k tomu, aby sme, ako ste spomínali na začiatku, nespájali tak, že keď sa chce s nami spojiť, tu máš prihlášku, podpíš a sme spojení. Nie, my takouto cestou nejdeme. Kto sa chce spájať tak, že podpíše prihlášku, nebraníme mu, nech sa páči. Ale ako som spomínal o Slovan, to je presne ten príklad. Netlačíme na nich, buďte členmi, musíte byť členmi. Nie, nie, buďte kto ste, majte svoju občiansku identitu, pracujte autonómne na veciach, ale keď na to príde, tak sa musíme spojiť a spoločne robiť pre Slovensko. Takže aj toto by som ešte spomenul a doplnil, pokiaľ ide o volebný program.
Dobre, ďakujem. No, to je tiež fajn. Ja som to ešte aj ešte tak trošku mi naznačil do tej témy, do ktorej teraz by som chcel ísť. My keď sme robili tento program, však ho už pomaličky robíme 5 rokov, prešli sme cez rôzne fázy a preštudovali sme hromadu všelijakej literatúry. A niečo som tam v tom programe aj naznačil, nejaké zdroje, a tak aj filozofické a tak. No a preštudovali sme aj v podstate programy slovenských národných strán a hnutí na Slovensku a trošku mi tam chýbala jedna vec a to by som povedal, že je snáď aj na vašom hnutí, že mi chýba nejaké také prihlásenie sa k nejakej filozofii. Hej. My napríklad vychádzame z majstra Maliarika, ten vo svojom diele Celozemský univerzálny štát, povedal, ako by na takej duchovnej úrovni by to malo vyzerať, ako by ten štát mal byť zostavený, pritom vlastne tá organizácia štátu nie je samoučelná, ona by mala spieť ako k hlbokej takej duchovnej obrode človeka, pretože až to je vlastne ten cieľ, ktorý zaručí, že tá spoločnosť ostane dlhodobo spravodlivá. Nie len, že dlhodobo udržateľná, ako sa to teraz hovorí, ale dlhodobo spravodlivá, to je myslím ako rozhodujúce. No, a on napríklad aj, čo sa týka národa, to tiež majú mnohé strany, myslím, že aj vy, ako národný princíp. No, to je, môže byť aj trošku nebezpečné, Peter asi tiež k tomu povie niečo svoje, ale ako videl národ Maliarik? On mal takú stupnicu hodnot v 19. svätých slovách, kde tak pripodobnil tie svoje hodnoty k určitým číslam, aby si to ľudia vedeli dobre predstaviť. Tak lásku k národu dal s hodnotou 1000, lásku k slovanstvu napríklad dal s hodnotou 10 000, ale takú všeludskú lásku dal už 1 000 000 alebo 10 miliónov, už ani presne neviem, hej. A nebral, on miloval veľmi národ slovenský, ale nie pre pekné pesničky a krásnu slovenskú reč, ale kvôli tomu, ako písal aj indickému kráľovi, že slovenský národ nikdy nikomu neublížil, nikoho neokradol, nikomu proste nič nezobral. Doslova píše, že je najnevinnejší a preto má také duchovné poslanie, a to hovoril aj Štúr, v určitej chvíli sa teda tej duchovnej obrody chytiť a jesť. Hej? Čiže on aj ten národ takto chápal. No a to aj v tých programoch ten národ tak všeliako a môže to potom viesť k nesprávnym záverom. Vidíme, čo sa napríklad deje na Ukrajine, hej? A podobne. No čiže to je ten Maliarik. On to potom opísal aj v tom univerzálnom štáte a v únii Slovensko-Polsko-Českej, hej, čiže aj to poradie dal podľa toho, ako ohodnotil teda tú duchovnú úroveň. No a ako sa dostať k tomuto, tak to sme sa chytili zase inej veľkej teórie a takému, tiež je to snáď hnutie, alebo ako by sa to dalo povedať, a to je koncepcia spoločenskej bezpečnosti, ktorá už hlavne, teda pochádza to z Ruska, ale myslím, že po celej Európe aj po celom svete sa to do značnej miery sleduje a hovorí o tom, ako chápať súčasné pohyby spoločnosti aj v ich dlhodobých historických dejinných súvislostiach. Hej? Čiže to by nám malo dávať nástroj, ako sa k takému nejakému spravodlivému štátu dostať. No a potom sú tu ešte ďalšie veci, kde ako sa nejakej systémovej zmeny chystáme, ale to by sme mohli snáď v súvislosti potom s tými znovu voľbami a výbermi. Potom po pesničke by sme sa k tomu mohli dostať zase, aby som nehovoril dlho. No, snáď k tomu smerovaniu dnes už ani hádam politologicky sa nedá hovoriť o nejakom ľavom a pravom smerovaní, dnes to už nemá zmysel. Skorej nejaký ľudský, rozumný ľudský konzervativizmus a na druhej strane nejaká liberálna dravosť. No, ako to vidíte vo vašom hnutí prihlásenie sa k nejakým takým filozofiám dlhodobým alebo hodnotovým?
Áno, pokiaľ ide o tú filozofiu alebo to hodnotové ukotvenie hnutia, tak práve, že ja by som si aj dovolil zacitovať z vášho programu alebo využiť tú myšlienku, ktorú máte vo vašom programe, pretože to je presne tá myšlienka, ktorá vystihuje aj slovenské hnutie obrody. Jedna z tých základných. A to je, že záujmy spoločnosti majú prednosť pred záujmami jednotlivca pri plnom rešpektovaní slobody a práv jednotlivca. Toto je presne veľmi dôležité. A v tejto myšlienke, v tejto vete je povedané takmer všetko. Odmietame bezbrehý liberalizmus až egoizmus, kedy si človek myslí a je vychovávaný a cez media vedený k tomu, že môže všetko. Má milión práv a takmer žiadnu povinnosť. To sa dnes presne deje. K tomuto sú aj mladí Slováci vychovávaní, aby takto uvažovali. Nie. Tak, ako som dal na začiatku. Spoločnosť, štát musí presne fungovať ako rodina. Aj v rodine je otec, aj v rodine je mama, sú deti a musia deti rešpektovať autoritu svojich rodičov, keď treba rodič, otec buchne, pesťou po stole obrazne povedané a urobí poriadok. To je všetko normálne. Vždy to tak bolo, je aj bude. A na tejto koncepcii, na tejto filozofii vzducho staviame naše hnutie a takisto si ešte dovolím zacitovať alebo použiť myšlienku z vášho volebného programu. To možno na chvíľku odbočím, ale tiež je to taká nadstava toho, čo som spomínal. A citujem, je potrebné sa po celonárodnej diskusii zjednotiť na programe. Do života ho bude uvádzať strana, hnutie, ktorá sa s ním stotožní a vyberie si vodcu, ktorý bude hodný toho, aby program uskutočnil. Koniec citátu. Opäť vynikajúca myšlienka. Som presvedčený o tom, že v dnešnom marazme Slovensko potrebuje osvieteného vodcu. V dobrom slova zmysle, tak ako bol niekedy Bernolák, ako bol Štúr, ako bol Hurban, ako bol Štefánik, ktorý jasne sa postaví do prvej línie a povie, takýto je smer, toto ponúkame pre Slovensko, poďte ľudia, je to v našich silách a zvládneme to. Čiže na vašu otázku, pokiaľ ide o filozofiu, by som možno najlepšie odpovedal práve týmito dvoma myšlienkami aj z vášho programu a pravda, že sa hlásime k filozofii konzervativizmu, normálnych, tradičných slovenských hodnôt, odmietame agendy multikulty, LGBTI a podobne, ale pri tom LGBTI musím doplniť, rešpektujeme to, čo je opäť v prírode odjakživa dané, že homosexuáli tu boli, sú aj budú. Je tu určitá odchýlka od normálu. Aj v prírode to je. Aj medzi opicami to je. Je to úplne v úvozovkách bežné v tej prírode. Čiže aj v ľudskej spoločnosti to je. Ale už tu odznelo na začiatku, že z tejto odchýlky od normálu sa nemôže robiť spoločenská norma. Čiže my rešpektujeme takýto spôsob života homosexuálov, lebo opakujem, boli, sú aj budú. Nikto nebude prenasledovať, my ich rešpektujeme. Ale odmietame agendu LGBTI, ktorá sa snaží nielen z tohto spôsobu života, ale aj ich nadstavba ako adopcia detí, páry rovnakého pohlavia a tak ďalej, urobiť spoločenskú normu. S tým nemôžeme a nikdy nebudeme súhlasiť. No, ďakujem, som rád, že zase ďalšia vec, na ktorej sa úplne zhodneme. Petr, ty si ešte niečo chcel medzi tým? Ty sa prihlásil? Nie, ja som len v podstate chcel zareagovať, že my čo konštruujeme ten program, my ho nenazývame ani volebným, pretože my s ním neaspirujeme niečo vierať, ale tak ako cítime a názov, ešte raz opakujem názov dnešnej relácie Hľadanie spoločnej cesty. A preto ja hovorím, že všetci ľudia, všetky politické strany, všetky hnutia a tak ďalej by sa mali spojiť. Ja viem, že nie spojiť v zmysle do jedného celku, lebo to je, ja som povedal, že to je nereálne. Ale zhodnúť sa na tom programe, keď sa na tom zhodneme, tak je to skvelé. Ja si spomínam ešte, keď bol, ja som už raz to meno dnes použil, ale použijem ešte raz, keď Mečiar bol a bola taká spoločnosť naladená, jedni boli za, jedni boli proti. A ja som sa vtedy bavil ešte s pánom Čarnogórským, keď mali nejaké stretnutie. A ja som povedal, vyčleňme veci, na ktorých sa zhodneme, a poďme ich realizovať. A veci, na ktorých sa nezhodneme, dajme zatiaľ nabok. A lebo väčšina kontroverzií, väčšina sporov je na tom, že jedna zo strán si začne presadzovať svoje.
tomu to by nemalo dochádzať a v tom je tá myšlienka toho jednotného programu. My sme prezali taký termín ako štátna doktrína. Myslím, že neviem, či pán Michalko alebo kto to tu spomenul, že Fíni mali takýto systém a mali tam, myslím, 30 alebo 50 ročné smerovanie a bez možnosti nejakých odchýlok. Hej. To znamená, ten smer bol jasne daný. Áno, ak môžem, aby som zareagoval v krátkosti, musím pravda, že uvažovať aj s tým, čo je si, dovolím povedať, svoj názor, aj skutočnosťou, že sú tu ľudia, sú tu zoskupenia, ktoré systematicky pracujú na tom, aby vnútorne rozložili slovenskú spoločnosť. Či už hodnotou, alebo aj ako štát. Jednoducho, to je môj názor, o tom som presvedčený, čiže nebude to vôbec jednoduchá cesta, ale ako ste presne povedali, našou úlohou musí byť to, aby si na začiatok aspoň takto formou voľnej diskusie, potom pri stole, aby sme si my rozumní a zodpovední ľudia, vlastenci, ktorým záleží na Slovensku, sadli a vedeli vydiskutovať veci. Poviem konkrétny príklad, keď ste spomínali aj to, čo nás rozdeľuje, to, čo nás spája. V tých slovenských kruhoch, proslovenských, tak to pomenujem, poslednú dobu tak vystakuje, pretože budúci rok bude mať 30. výročie obnovenia slovenskej štátnosti vzniku súčasnej Slovenskej republiky a začína vyskakovať téma, že by Československo nebolo ústavne rozdelené. A toto je taká jedna vec, ktorá ma na tom všetkom vyrušuje, pokiaľ ide o spoluprácu s ďalšími, povedzme, OZ-kami, občianskými iniciatívami, ktoré sa na tejto témy chytili a snažia si z nej robiť nejakú agendu a vidia v nej nejaké východisko z toho marazmu, v akom sa Slovensko nachádza. A preto som aj na diskusii s občanmi v Nových Zámkoch minulú nedeľu a aj na sociálnu sieť som dal jasné stanovisko, že pre slovenské hnutie obrody toto nie je téma. 30 rokov máme náš štát Slovenskú republiku, slovenský národ je štát. Je národ štátotvorný, ale sú tu aj menšiny, aj etnické skupiny. Akceptujeme ich, všetci sme občania Slovenskej republiky. Toto je naša koncepcia, toto je naša vízia a pracujeme na tom, aby sa Slovenská republika rozvíjala, aby každý občan Slovenskej republiky normálne a dôstojne žil, vychovoval svoje deti, pracoval, vytváral hodnoty a nehľadajme nejaké slepé uličky, ako demontovať slovenskú štátnosť a vracať sa k niečomu, čo tu už bolo. A dobre, berem, je to diskusia, či to bolo dobre, či to bolo zlé, ale je to prekonané. To je to isté, kebyže dnes niekto povie, že poďme, vraťme sa do Uhorska, lebo však no, tam to bolo síce nie až príliš dobre, ale predsa bolo to lepšie, ako je to teraz. To sú také úplne zbytočné reči, pretože ja nikomu v úvodzovkách nezakazujem, aby tieto reči viedol, aby takto uvažoval. Každý môže uvažovať, ako chce. A hovorím to za seba a za slovenské hnutie obrody, že toto je jedna z tém, ktorá nekorešponduje s našim videním sveta a Slovenska a jednoducho tu sa nikdy s takými ľuďmi, ktorí presadzujú túto agendu, nezhodneme, ale s tými ľuďmi sa zhodneme v ďalších 9 veciach. Takže s tými ľuďmi sme si jasne povedali, toto nie je agenda, nebavme sa o tom, je to zbytočné, rozdeľuje nás to, bavme sa o tých ďalších 9 témach a spoločne poďme dopredu, aby sme Slovensko spoločne niekam posunuli. Ďakujem. Ja by som prešiel teraz možno k tomu najdôležitejšiemu a to sú ľudia. Vy ste už hovorili, že ako vám záleží na tom, aké kádre si vyberiete, že radšej menej a dobrých a spoľahlivých ľudí a ľudí so svedomím a ľudí duchovne založených. No a my teda pri stavbe tohoto nášho programu sme časom cez rôzne cestičky a cez rôzne spôsoby prešli asi k takým dvom veciam, že sme sa už od začiatku vlastne sme sa venovali hnutiu, respektíve takzvanému kopnému právu. To je taký starý slovanský spôsob spravovania spoločnosti, kde sa ľudia spomedzi seba vyberali tých zodpovedných a takým pyramidovým spôsobom tí zodpovední vyberali ešte tých zodpovednejších do takých vyšších kolektívov alebo území, hej, že bola občina, potom bol, ja neviem, nejaký región, hej, až potom bola nejaká celoštátna alebo celozemská organizácia. No a vyberalo sa, že nie voľby, ale sa vybralo a pokiaľ ten človek plnil tie svoje funkcie, tak bol tam, keď neplnil, tak proste bol odvolaný. No a teda kopné právo, ale
prirodzene prispôsobené už na 21. storočie, lebo dnešné podmienky spoločenské sú trošku iné ako pred trebárs, ja neviem, 500 rokmi, hoci sa hovorí, že kopné právo ešte, ja neviem, na Ukrajine bolo v minulom storočí v určitej forme, že sa používalo. No, nemáme o tom nejaké dôveryhodné informácie. No, skrátka, máme tu ten náš výber kádrov, máme v takých dvoch vetvách, máme k tomu aj taký obrázok, tak graficky spracované. Ľudia to môžu nájsť aj na našej stránke državaslovensko.sk, kde je program, verzia 5 a v takej prílohe teda táto, toto grafické vyjadrenie. No a jedná sa tam o samosprávu, kde z domácnosti sa ľudia vyberajú a to sú ľudia neplatení, ale za to rozhodujú o smerovaní a o kontrole verejnej správy, kde sú potom zase tí profesionáli na príslušných úrovniach k obci, k okresu alebo celoštátne, kde sú zase odborníci, ktorí majú vzdelanie, ktorí majú prax, ktorí sa vyznajú vo svojich veciach. A oni sú tí realizátori toho, čo tá samospráva na príslušnej úrovni si vyberie. Čiže tá samospráva ide, nazvali sme to tak, teda kopné právo, aj keď no už dnes by to bolo niečo iné. A na tej druhej strane zase výber tých odborných pracovníkov, na to náš priateľ, momentálne, no už nebohý, Juraj Michálek, prišiel s takým výborným nápadom a rozpracoval to, nazval to činná kompetencia, kde zase tí najlepší odborníci spomedzi seba vyberajú ešte toho najlepšieho. Hej? A tak postupne zase tým pyramidovým spôsobom. Takže kádre riešia všetko, ako raz jeden múdry človek povedal. A toto je alfa omega, vyberať ľudí, ale tým pádom vlastne aj ich vychovávať, pripravovať na tie funkcie a tak, aby ľudia dostali možnosť svojho maximálneho rozvoja. Každý má iné tie talenty od Boha alebo od prírody, nech si to každý vysvetlí po svojom, ako mu to lepšie vyhovuje. A každý môže byť tej spoločnosti užitočný iným svojím spôsobom, len to treba správne rozpoznať a teda dať týmto ľuďom príležitosť. Čiže toto je taká naša predstava. Tak neviem, zrejme ste to videli, tak aký by ste mali k tomuto názoru? Ak môžem, tak ja by som v podstate zareagoval najprv tým, čo som povedal na ustanovujúcom sneme Slovenského hnutia obrody. Som povedal členom, že Slovenské hnutie obrody nevzniká pre rok 2020, 2024 ani pre rok 2028. Slovenské hnutie obrody vzniká pre roky 2050, 2100, 2200. A hovorím to takto do éteru verejne a za tým si stojím. Slovenské hnutie obrody, tá filozofia, tá myšlienka, ten boj za Slovensko, presadzovanie slovenských záujmov, to musí byť aj potom, keď my tu už fyzicky nebudeme. A tým chcem nadviazať na to, čo ste vravili vy. Presne tak, ale vravil som to aj na začiatku. Vyberať tých ľudí, formovať ich, vychovávať ich, ako som spomínal, konkrétne mená, napríklad kolega Pavol Poprocký je v našom hnutí už 8 rok, začínal ako mladý chalan, dnes je z neho jeden základný kameň, na ktorom stojí naše hnutie. Je to človek, ktorého sme si vychovali a ktorý dnes to má v hlave úplne jasné. Vie, čo chce, vie, kam smeruje a kedykoľvek, keď on bude hovoriť za Slovenské hnutie obrody alebo v mene Slovenského hnutia obrody, viem, že sa môžem spoľahnúť, že to bude tip-top. A to je presne, ako ste vraveli. Vybrať tých ľudí z dola, pomaly, krok za krokom, neísť rýchlo, neísť tým štýlom, ako to vidíme v dnešnej politike, žiaľ. Idú voľby, tak sa preskupujú sily. Začínajú recyklovaní panáčikovia preskakovať, lebo s ním mám väčšiu šancu sa dostať na nejakú funkciu, dostať sa k nejakému dobrému platu. Ale tá poctivá každodenná robota, tá vízia pre Slovensko naozaj musí byť o výbere ľudí, o tej výchove, o tom, že každý deň musíte s nimi pracovať a to je príprava tých ľudí, keď príde ten deň D, keď tento súčasný systém padne a on padne, aby
ľudia, ako sme my, to normálne jadro slovenskej spoločnosti a nášho národa, malo pripravených ľudí, ktorých deleguje na zodpovedné pozície v štáte, spoločenstve, aby Slovensko opäť postavili na nohy. A ešte jednu poznámku spomeniem. Minulé roky bola tiež veľmi silná iniciatíva ľudí, aj občianská, aj politická, ktorá chcela švajčiarsku demokraciu, tak ako Švajčari fungujú cez referenda a tak ďalej, hneď zobrať a hneď implementovať, tak poviem to slovo, implementovať, začleniť to do slovenského politického života. Čiže v podstate táto iniciatíva chcela niečo, čo sa vyvíjalo vyše 200 rokov, zobrať a včleniť do slovenského spoločenského politického systému. A my sme hneď povedali, že to nie je rozumný nápad, pretože na to, aby sme mohli švajčiarsky spôsob demokracie a politického premýšľania, zmýšľania aplikovať na slovenské pomery, na to musí byť aj slovenská spoločnosť pripravená. Čiže môžeme hovoriť o sfunkčení referenda, môžeme sa baviť o tom, že keď občania Slovenskej republiky v referende povedia, že sú niečo mať takto, tak to musí byť sila zákona. To nemôže byť, ako to je dnes, že o výsledku referenda ešte hlasujú poslanci v Národnej rade, že či to bude tak, alebo to tak nebude. To je jednoducho nonsens. Môžeme sa baviť o tom, či 50% kvórum je v poriadku, či ho neznížime na 25. A tým chcem povedať, krok za krokom postupne približovať politiku, tú moc občanovi, lebo som presvedčený o tom, a to je môj názor ako občana, ak by sme dnes pri mentálnej výbave väčšiny Slovákov na nich hodili, na ich plecia hodili princípy švajčiarskej demokracie, to znamená občiansku a politickú zodpovednosť, tak žiaľ, a ja som vlastenec, som Slovák, ale poviem to, žiaľ, väčšina Slovákov by takúto zodpovednosť nezvládla, lebo mentálne na to nie je pripravená. Pretože nemá byť ako na to pripravená, keď mediálna politika v štáte, školská výchova a tak ďalej sú v takej žumpe, v akej sú. Takže krok za krokom a tá myšlienka vychovávať si ľudí, pracovať s nimi, pripravovať ich, je veľmi blízka aj nám, len som to chcel takto zhodnotiť tak z takého širšieho záberu, aby som sa dotkol aj takých tých aktuálnych, dajme tomu, politických vecí. Súhlasím, nedá sa automaticky preberať, čo niekde inde funguje. Sú tam predsa historicky úplne iné podmienky. Tiež to máme v programe ako doplnkové. A treba zobrať aj, že povedzme 50, možno viacej percent ľudí sa nechce trvale ako venovať nejakým spoločenským alebo ja neviem, rozhodovacím veciam. Chcú si žiť svoj bežný život a povedzme 20-30% je taký, ktorý ako chcú sa venovať tomu spoločenskému životu a teda podieľať sa na správe. Ale Peter chcel niečo ešte k tomu dodať. Áno, jednu myšlienku. A vidíme to napríklad aj na tých účastiach alebo neúčastiach na voľbách. Či sú to prezidentské voľby do Národnej rady, krajské voľby, komunálne voľby a do Európskeho parlamentu. Však niekedy tá účasť bola niekedy aj okolo až vôdzovka okolo 20%. Čiže aj to i značí to, čo som teda hovoril úplne na rovinu, že väčšine slovenským voličom chýba, občanom chýba ešte taký ten vzťah k tým veciam verejným. Áno, ja to beriem, sú znechutení, ani sa nečudujem. Keď počujú slovo politika, politik, tak idú preč, nechcú nič vidieť, počuť. Ale to je všetko za to, že sme sa za posledných minimálne 25 rokov to dotiahli s tou politikou na Slovensku tam, kde sme a tie udalosti posledných dní, to je škoda aj komentovať. Takže ja sa bežným ľuďom nečudujem, ale našou úlohou je postupne, krok za krokom, ako som spomínal, ľudí pripravovať na to, aby si uvedomili, že aj to, čo sa deje pred ich domom, na ich ulici, sa ich týka. Ono, keď sa začnú zaujímať o veci verejné, až keď to budú mať vo svojej záhradke, už bude neskoro. To som tým chcel povedať. Jasné. Ja som len chcel zareagovať, že našim ušiam dobre znie, keď ste spomínali, že systém prakticky treba zmeniť, lebo to je vec, ktorú my hovoríme už možno 5-6 rokov, že tento systém, ktorý žijeme, je neopraviteľný a je treba nastaviť systém nový.
A ešte by som bol veľmi rád, keby ste v rámci, keď hovoríte, že sa zaoberáte, keď sa zaoberáte úvahami o zmene volebného systému, ono to bude trochu proti vám ako vašej osobe, pretože ste človek mladý, ja som človek starý a teraz to nechce byť, že ja preferujem seba alebo zase zaznávam vás, ale keď spomínal Igor to kopné právo, tak v rámci tých výberov je podľa nás, tak to bolo aj v minulosti, veľmi dôležité stanoviť kritéria. Stanoviť jasné kritéria, kto teda môže byť v úvodzovkách vyberaný do tej správy vecí verejných, pretože naozaj teraz môžeme hovoriť o tom, že by to nemal byť človek, ktorý sa nejak namočil do kriminálnej činnosti a tak ďalej. Hej. To sú veci, ktoré sú také, by som povedal, už nadstavbové, ale ja by som šiel tak, ako to bola, kedy, a ja ich poviem len tak, spomeniem v kocke, kde boli parametrami pre výber takých ľudí, nemusí to byť doslova tak, ako to poviem ja. Ja budem len hovoriť, ako o tom vieme, že to tak bolo. Kedy, povedzme, človek, ktorý išiel do takéhoto verejného pôsobenia, musel mať vek treba minimálne 50 rokov. Tak to bolo. Neberte to doslova. Hej, musel mať rodinu, ale toto považujem za veľmi dôležité aj v súvislosti s tým, kde vy ste naznačovali, že človek, ktorý nemá rodinu, tak prakticky nemá pre koho tú spoločnosť, ten štát, tú državu, alebo jak to budeme nazývať, to je jedno, zachovávať, alebo rozvíjať, alebo zveľaďovať, nemá komu odozdať to, čo zdedilo od svojich predkov. Hej. Čiže to je druhý moment, to znamená vek, rodina. Potom je veľmi dôležitý faktor, a hlavne čo sa týka komunálnych volieb, je otázka pôvodu toho človeka. Ten človek by mal byť buď narodený, to by bol ten ideál, alebo minimálne pôsobiť nejaké obdobie v tom mieste, kde je, pretože vieme dobre, že často sa stáva hlavne v komunálnych voľbách, že ľudia umelo si menia trvalé bydliska len z titulu, aby boli schopní ovplyvniť nejaké, ja neviem, výbery ľudí, ktorí z hľadiska, ja neviem, čo im pomáhajú. Ďalší fenomén je ten človek by mal mať za sebou nejakú, bolia, kedy to bolo gazdovstvo, neviem, či to vieme premietnúť do dnešnej doby, ale zase by to mal byť človek, ktorý je schopný riadiť okrem tej rodiny, čo je to minimum, aj nejakú činnosť, ktorá ho posúvala niekdy, kde on ukáže, že aha, vidíte, pozrite sa, čo som schopný, čo som dokázal, a tým pádom je možné mi zveriť správu vecí verejných, pretože vidno, že viem sa starať aj o niečo iné. Hej. Takže takéto momenty, myslím, že by bolo zase vhodné, keď hovoríme o hľadaní spoločnej cesty, keby sme sa zhodli zase na nejakých takýchto parametroch a vyselektovali, čo by bolo teda najideálnejšie, lebo naozaj brať človeka a len tak vyberať, aj vyberať, nemusí byť ideálne, pretože si myslíme, a za tým si ja stojím zároveň na svoj vek, že ten človek by okrem vedomostí mal aj mať aj skúsenosti. A to nie je možné získať tým, že niekto chodí do školy, to sa nedá. Jednoznačne s týmto môžem súhlasiť. Viete, opäť to tak hodím aj na tú politiku, ale keď bol prezident Slovenskej republiky Kiska, tak som bol presvedčený o tom, že už nič horšie do toho prezidentského paláca nemôže prísť. Napríklad Čaputová. To je presne to, čo stále hovoríme ľuďom, keď chodíme každé dva týždne do okresných miest a diskutujeme s nimi na námestiach, že pre pána Jana ľudia, už keď podporujete, volíte a tak, tak aspoň si zistíte životný príbeh tých kandidátov, tých ľudí. Ako naozaj už nebuďte ako stádo oviec, že ste to videli niekde v televízii, alebo ste ho videli naondulovaného niekde na plagáte, a aký je fešák, tak ho budem voliť. Aj toto je veľmi dôležité, aby Slováci, občania Slovenskej republiky si našli ten čas a tú námahu a aspoň si vygooglili, ak môžem použiť to slovo, pár základných informácií, kto to je, odkiaľ je, čo má za sebou, aký životný príbeh. Ja poviem za seba, ja 18 rokov som na čele Slovenského hnutia obrody a som na to mimoriadne hrdý a budem na to hrdý do konca svojho života. A po 18 rokoch aj ako občiansky aktivista, 15 rokov, 3 roky ako politický aktivista, ak to môžem takto povedať, dokopy to je 18 rokov, ponúkame Slovákom, občanom Slovenskej republiky krátkodobú, dlhodobú víziu. A takýchto ľudí v našom hnutí je o mnoho viac. Takže vraciam sa k tej myšlienke,
aj ľudia musia chcieť. Aj ľudia musia, nie že aj ľudia, hlavne ľudia musia chcieť tú zmenu a musia pochopiť to, že si majú preverovať, zisťovať, zaujímať sa a na základe toho robiť životné rozhodnutie, pretože vyberať, voliť je životné rozhodnutie každého občana. Dobre, ďakujem. Myslím, že to boli veľmi dobré a výstižné slová práve v takom období, keď sa nám blížia tie komunálne voľby, že ľudia by si skutočne mali vstúpiť do svedomia a teda byť, myslieť na tieto veci, čo ste práve povedali, pán Švec. No tak ja by som vám už dnes len poďakoval za debatu. Uvidíme, čo si naši poslucháči z toho vyberú, aké budeme mať na to reakcie. Ja myslím, že sa ešte môžeme stretnúť. Ďakujem aj spolumoderátorovi Petrovi a ešte prajem poslucháčom Slovenského vysielača pekný večer. A nech sa páči na rozlúčenie ešte priestor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Vážim si tento priestor, ktorý ste mi poskytli a kedykoľvek budete mať záujem, som k dispozícii slobodne, normálnym spôsobom, takto pekne, naozaj pekne k veci diskutovať a hľadať spoločné riešenia pre Slovensko. Ďakujem. Tak a ja pozdravujem všetkých tiež a teším sa do budúceho.